Streamlight ProTac 1L 1A. Veľmi vhodné svetlo na každodenné nosenie, a to napríklad vo vačku vašich nohavíc. Výkon má 350 lumenov a 6400 kandel pri použití baterky CR123A. V prípade, že použijete AAčkovú baterku, napríklad alkalickú, tak výkon svetla sa zníži na 150 lumenov a 2750 kandel a bude svietiť 1 hodinu aj 20 minút. Pri použití lítiovej AAčkovej baterky sa bavíme o 150 lumenoch, 2750 kandel a 4 hodiny 25 minút prevádzkového času. Svetlo má dva režimy, jeden vysoký výkon a jeden nízky výkon. Nastaviteľné je 10 klikmi, všetko si môžete pozrieť v popise produktov Streamlight. Balenie obsahuje nylonovú sumku, vreckovú sponu, jednu AAčkovú alkalickú baterku a jednu CR123A. Pri jeho malom profile a nízkej váhe sa jedná o perfektné svetlo na každodenné nosenie.